LED pásy sú dnes všade prítomnou súčasťou moderného osvetlenia, a to vďaka ich flexibilite, efektívnosti a širokej škále farieb. Pozrime sa podrobnejšie na niektoré z najpopulárnejších farebných možností LED pásov a ich využitie. Studené biele svetlo poskytuje jasné a ostré osvetlenie. Farba sa podobá dennému svetlu. Ideálne pre pracovné a študijné prostredia, pretože pomáha zvýšiť koncentráciu a bdelosť. Výborná pre kancelárie, učebne, kúpeľne, kuchyne alebo priestory, kde je potrebné jasné osvetlenie. Neutrálna biela farba poskytuje vyvážené svetlo, ktoré nie je ani príliš teplé, ani príliš studené. Vytvára príjemné prostredie bez toho, aby bolo svetlo príliš intenzívne alebo ospalé. Ideálne pre obývacie izby, predsiene, kuchynské linky alebo maloobchodné priestory, kde je potrebná pohodlná a pozývajúca atmosféra. Teplá biela farba vytvára útulné svetlo s jemným žltým nádychom. Vytvára relaxačné a pohodlné prostredie, ideálne pre odpočinok a relaxáciu. Perfektná voľba pre obytné priestory, ako sú obývacie izby, spálne alebo priestory, kde sa cení atmosféra pokoja a pohody. RGB LED pásy ponúkajú širokú paletu farieb, kombinujúc červené, zelené a modré diódy. Umožňujú používateľom vytvárať vlastné farebné schémy a dynamické efekty. Ideálne pre dekoratívne a akcentné osvetlenie, párty, barové a zábavné priestory. RGBV pásy kombinujú RGB diódy s pridanou bielou farbou. Vhodné pre miesta, kde je potrebná kombinácia dekoratívneho a funkčného osvetlenia. CCT alebo Dual White LED pásiky umožňujú užívateľom meniť teplotu farby svetla od teplej cez neutrálnu až po studenú bielu. Tieto pásy umožňujú prispôsobiť osvetlenie podľa nálady, času dňa alebo konkrétnej aktivity. Tieto farebné možnosti LED pásov poskytujú veľkú flexibilitu a široké možnosti použitia, či už pre praktické alebo estetické účely. Každý priestor má svoje špecifické požiadavky a LED osvetlenie je dostatočne flexibilné, aby vyhovelo všetkým. Výberom správnej farby môžete vytvoriť dokonalú atmosféru pre akýkoľvek priestor. Ak máte záujem o LED osvetlenie alebo potrebujete poradiť s výberom, navštívte náš e-shop ledprodukt.sk.